Vítajte dámy a páni pri novom strašidelnom videu. Ukážem vám kopec videí, z ktorých vám bude behať po chrbte mráz. Niektoré som si dokonca ani ja ako skeptik nedokázal vysvetliť a preto sledujte až do konca. Nestracajme však čas a poďme sa spoločne báť. TikTokový užívateľ Layton začal pridávať na svoj účet videá, v ktorých hovorí o stratenej susede. To síce hrôzu naháňa, no nemá to nič spoločné s tým, aké videá sa na jeho účte začali čoskoro objavovať. Keď jedného dňa išiel skontrolovať poštu druhej susedy, ktorá bola ocestovaná, počul z jej skrinky zvláštne búchanie. I've come round to my elderly neighbours to check a post and I keep hearing a bang in that cupboard. Does anyone know what it could be? I tried to open it, but the key is... It needs some sort of weird key. But I don't know what I've not got one. Bit fucking strange. I've been in here loads of times, I've never heard that noise before. Mnoho ľudí si myslí, že práve toto bol začiatok všetkého, čo nasledovalo. Bolo totiž očividné, že v jej byte je niečo nadprirodzené. A veľmi rýchlo si to našlo cestu k jeho bytu. Jedného dňa totiž našiel v jej byte mincu, ktorú sa rozhodol vziať k sebe domov. Now the what? I fucking think so. Jesus Christ. What the guys? What's that? I can see something. Churchill coin. 1965. Od toho dňa začal Layton zažívať nevysvetliteľné veci. Somebody in the comments told me to bring this coin back to mine, and when I was in the shower then, I could hear weird scratching noises in here, so I want to try and record some footage if I can. Anyway, that's not even funny, guys. What the fuck was that? Whoa, 1 second. What? The blinds have just opened. No, that's not even funny. Door was locked. Nobody's on here. This is going back. I'm gonna take it back. Oh my god. I don't believe in ghosts, guys, but that's my fucking blind's open. What the fuck? That's not even funny. And I found the coin inside there. So I'm gonna put it back. I don't fucking want it. Keď vysvetľuje, ako začal počuť škrabanie v jeho vlastnom byte, závesy na okne sa otvoria bez akejkoľvek ľudskej pomoci. Duch, ktorého si prizval domov, však bol omnoho silnejší, ako si myslel. That chair keeps moving, guys. I was sat on that chair doing some work on my laptop and I noticed the blinds moving a little bit, so I've come over here away from it. And that chair's moving, guys. Can you see it? If you can look closely on the fucking video. Laytonov účet je plný videí, na ktorých môžeme vidieť, ako duch schadzuje stoličky, zdvíha stôl, či sa hrá s balónmi. Spoločne so svojimi fanúšikmi tohto ducha začali nazývať Winston. I keď mnoho ľudí hovorí, že je to len dobre prepracovaný hoax, Layton má na svojom účte veľa videí, ktoré sa nedajú vyvrátiť. What? Whoa! Black guys, I'm out. Above the bedroom, so... Whoa, taking the fucking piss? What? Oh. What? Wow, don't like that one. Time to go, guys. Stop. Whoa, move! What the fuck? Pohnúť stolom či zhodiť stoličku nie je na diaľku také jednoduché. Rybársky nylon, ako hovoria ľudia v komentároch, by sa pri takej sile, ako musel vytvoriť, mohol veľmi ľahko pretrhnúť. Každopádne ma však zaujíma váš názor. Čo myslíte? Má Layton skvelé editačné schopnosti, alebo má len neviditeľného spolubývajúceho, ktorý má zvláštny humor?
Na toto video som natrafil na Instagrame, keď som hľadal materiál do videa. Účet Jordana Currena je na prvý pohľad celku obyčajný. Zdieľa na ňom svoju tvorbu tetovaní. Rozhodne nie je niečo, čo by naznačovalo, že sa zaoberá paranormálnym svetom. Video, ktoré vám však ukážem, mi nahnalo poriadnu husiu kožu. Fuck yeah. Nothing here. Nothing here. Oh my god, oh my god, look, legit goosebumps. Oh my god. Na videu môžeme vidieť, ako sa túli so svojimi malými deťmi a ako aj v popise videa spomína, užíva si tieto cenné momenty s nimi. Poriadne ho však vydesí, keď za svojou dcérou uvidí hrôzu naháňajúcu čiernu postavu bez akýchkoľvek rysov tváre. V momente, ako vyskočí z postele a pozrie sa na to miesto, už tam nič nenachádza. Vyparila sa rovnako rýchlo, ako sa aj zjavila. Reddit užívateľ Kixile na svojom účte zverejnil video, ktoré v komentároch vytvorilo poriadnu diskusiu. Užívateľ pracuje ako upratovač v istej nemenovanej škole, kde veľa jeho predchodcov dalo výpoveď práve kvôli záhadným zážitkom. On sám tvrdí, že tam nie je niečo úplne v poriadku. Posúďte sami. Alright, I usually don't record while I'm on the job, but this is freaking me out. It's sort of unreal. I'm here at work. I'm here in the janitor's closet. Yeah, let me just show you guys. Alright. Just to, I don't know, let you guys know this school was built on a cemetery. I don't know if that helps my situation or not, but previous janitors that have worked here have tried to tell everyone that, you know, every night something happens, some spooky shit, I don't know, paranormal or whatever you want to call it, but yeah, I didn't really believe them until tonight. I was in here cleaning up after some students had thrown a party, but what's been freaking me out is this one right here. No matter where I'm at in the classroom or what I decide to do, it just follows me. And do your thing, you stupid balloon. I got you on camera now, so let's just see? That right there. Shit. Just okay. Ako môžeme vidieť, červený balón sa rozhodol nasledovať svojho nového majiteľa. Ako prvé mi napadlo, že by mohlo ísť o jednoduchý fyzikálny jav. Tu ma však zastavili dva fakty. Ten prvý je, že ostatné balóny sa k nemu nepriblížili. Ten druhý vyvoláva viac otázok. Balón bol priviazaný o závažie. O tom, že sa zrejme naozaj jedná o paranormálny jav, však ľudí presvedčilo až to, čo nasledovalo. See, no. It just follows me no matter what. Ooh! No, I can't. Keď muž vyšiel z miestnosti, balón ho nasledoval a to divákov poriadne vydesilo. Bolo to, ako by mal ten balón vlastnú myseľ a vedel sa pohybovať kamkoľvek po miestnosti chcel. Ak viete tento jav vysvetliť, určite mi dajte vedieť do komentárov.
K nasledujúcemu videu, ktoré sa objavilo na Reddite, nám autorka Blondie in the Woods pridala aj niečo málo o tom, čo sa deje. Je známy totiž býval v dome, kde natočili toto video. Počas toho niekoľkokrát zachytil známe orby a údajne vždy cítil, že tam nie je sám. Keď sa so svojou ženou rozviedol, dom predal. Očividne sa však o tom, že v dome nebol sám, nemýlil. Noví majitelia mu totiž zaslali nasledujúce video. Na videu môžeme jasne vidieť, ako po chodbe za zábradlím prebehlo niečo, čo sa podobalo na dieťa. Desivé však je, že sa zjavilo v strede chodby a zmizlo tak rýchlo, ako by sa vyparilo do vzduchu. Rodina v čase, kedy bolo toto video natočené, nebola doma. To, čo ma však prekvapilo, bolo, že aj táto rodina skončila rozvodom. Tento dom je teda opäť na predaj a ja premýšľam, či náhodou táto duša nemôže za nezdarený osud dvoch rodín. Priatelia, ktorých záľubou je Urbex, vystupujú na YouTube pod názvom Urbex Gastronautica. Keď navštívili cintorín La Plata Buenos Aires, ktorý je miestom odpočinku mnoho dôležitých osobností, podarilo sa im zachytiť niečo, z čoho poriadne mrazí. No, están re abandonados, boludo. Los jaulones, viste, que hacen los panales. No sé, la abeja se confunde y hace algo similar en ese lugar. Miren esto. No. Miren lo que es esto. Terrible. Keď sa prechádzali po cintoríne, kde odpočíva viac ako 12 000 ľudí, narazili na poškodenú hrobku. Rozhodli sa do nej nahliadnuť a naskytol sa im pohľad do veľmi tmavej a hlbokej diery. No okrem nestabilných truhiel sa im podarilo zachytiť hrôzostrašný dôkaz o posmrtnom živote. Podarilo sa vám to zachytiť? Ak ste nič nezahliadli, nič si z toho nerobte. Autori videa si to taktiež nevšimli. Bolo to až potom, čo na to poukázali diváci v komentároch, keď si uvedomili, že sa tam nenachádzali sami. V momente, keď namierili kameru do diery, aby mohli aspoň niečo uvidieť, do truhly sa schovala ľudská ruka. Ako sa tam však dostala, ostáva záhadou. Truhly boli na sebe poukladané príliš nestabilne, aby tam niekto dokázal vliesť. Bol to iný Urbex nadšenec, alebo sa im podarilo zachytiť niečo o mnoho viac desivé. Leon Rito pochádza z Buenos Aires a tvrdí, že v jeho dome straší. Potom, ako sa nasťahoval do svojho nového bytu, netrvalo dlho a jeho pohľad na paranormálny svet sa rýchlo zmenil. Jeho veci začali miznúť a zdalo sa, ako by sa zdroj tohto strašenia nachádzal v kúpeľni. O tom ho presvedčil jeho nočný zážitok, ktorý sa mu podarilo zachytiť na kameru. ¡Sos hijo de puta! Keď Leon Rito pokojne oddychoval v posteli, mohli sme vidieť, ako sa otvorili dvere už do spomínanej kúpeľne. To, z čoho však poriadne tuhne krv v žilách, je prízrak, ktorý sa skrýval za závesom. Po odhalení sa tam však nikto nenachádzal. Nasledujúce video natočil iba o pár dní a na hlase mu bolo počuť, že už sa naozaj začína báť. I keď sa snažil presvedčiť sám seba i entitu, že to tak nie je. Otra vez el demonio que me está molestando de vuelta. Aquí está. ¿Quién sos? Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. No sos bienvenido, andate. Andate. Me tenés cansado, mostrate.
No te voy a tener miedo. ¿Quién sos? ¿Quién sos? Je známe, že entity sa živia strachom a negatívnymi emóciami. Jeho strach jej dodával silu a zrejme aj vďaka tomu sme mohli jasne počuť desivý smiech alebo aspoň niečo, čo smiech pripomínalo. Keď sa už očividne bál žiť v dome sám, začal si k sebe volať priateľov. Myslel si totiž, že keď tam bude ešte s niekým, entita mu dá pokoj. Nemohol sa však viac mýliť. Za oknom môžeme vidieť, že medzi tým, ako sledujú niečo na počítači, sa biela postava prechádza na druhú stranu. Samozrejme, mohol to byť človek. Avšak zvláštne je, že v momente, ako zájde za stenu, na tom istom mieste Leanritové veci vyskočia akoby do vzduchu. Kamarátov to poriadne vydesí a vďaka tomu uvidia na okamih túto postavu aj za dverami. Pomaly sa zdalo, že táto entita začína byť silnejšia, ako sa mohlo na prvý pohľad zdať. Na svoj YouTubeový kanál začal pridávať videá, v ktorých má hlas jeho kamaráta. Pozrite sa sami. Son las 3 de la mañana de nuevo. Y esto es lo que yo, con lo que yo convivo desde hace meses. Con esto yo convivo hace meses. Siempre que grabo. Vos no sos Daniel. Vos no sos Daniel, esa no es tu voz. Vos no sos Daniel, esa no es tu voz. Daniel se fue hace meses del país, vos no sos Daniel. Si querés lastimarme, salí y lastimame ahora. Ya. Déjame de joder. Déjame de joder. Si no puedo vivir. Ya no puedo vivir así. Ya no puedo vivir así. Yo no tengo miedo. Jeho priateľ Daniel to byť nemohol. Ako je Leanrit vo videu hovorí, je ocestovaný. To, že to on nemohol byť, dosvedčilo hlavne to, že keď otvoril dvere, opäť sa tam nikto nenachádzal. Po týchto udalostiach sa rozhodol, že musí zistiť, prečo v jeho dome straší. Na jeho prekvapenie sa dozvedel, že na mieste, kde stojí jeho dom, kedysi vo svojom domove uhorela štvorčlenná rodina. Otázka, ktorú si pokladám je, prečo by ho však práve oni mali desiť. Možno to ale oni nie sú. Možno je to niečo omnoho horšie a silnejšie. Nasledujúce video je síce krátke, no napriek tomu je značne zaražujúce. Keď totiž jedného dňa otec natáčal svojho syna, podarilo sa mu zachytiť niečo, čo si nevie vysvetliť. Jeho syn v zrkadle videl to, čo on uvidel až na konci videa. Hovorí sa, že deti dokážu vidieť duchov a možno práve toto video môžu ľudia považovať za dôkaz. Ak to však duch bol, prečo vyzeral ako jeho syn? Kto vie, možno to bola iba chyba kamery alebo veľmi šikovný strih. Tak ako vždy ma však zaujíma váš názor. Facebook je pomaly, ale isto sociálna sieť, ktorú používajú prevažne naši rodičia. Nájsť na ňom niečo vierohodné je takmer nemožné. Avšak keď istý Karel zverejnil na svoj účet toto video, rýchlo to obletelo svet. Vášnivý motorkár natáčal jazdu pre svoju bezpečnosť, no v živote by mu ani nenapadlo, že sa mu podarí zachytiť takéto desivé video.
Chlapec v jasne oranžových kraťasoch stal v strede cesty a aj práve preto Karl spomalil. Avšak keď sa mu rozbehol pod kolesa, nestihol zastaviť. Havária sa však nestala. Chlapec sa vyparil do vzduchu, čo zanechalo Karla maximálne zmeteného. Ľudia v komentároch poukázali na to, že chlapec nemal žiadnu tvár. Zaražujúce. Čo poviete? Na Reddite sa objavilo video, ktoré autora právom poriadne vydesilo. Kamerový záznam dostal od svojej matky a môžeme na ňom vidieť jeho brata, ktorý niečo ukladá do kufru auta. Bez akékoľvek známky uvedomenia si, že za ním sa niečo deje. Pozrite sa sami. Autor a spoločne s ním niekoľko tisíc ľudí v komentároch tvrdia, že toto je jeden z najlepších dôkazov, aké kedy videli. Osoba, ktorú môžeme vidieť prechádzať sa v lese za ním, sa totiž javila miestami ako priesvitná. Toto by sme však vedeli vysvetliť kvalitou kamery. Tá však nedokáže vysvetliť to, prečo sa človek vyparil do vzduchu. Jeho brat a ani susedia, ktorí sa v tom momente nachádzali na ulici, tvrdia, že túto osobu nevideli a dokonca ani nepočuli. Nick, starší pán, ktorý na YouTube vystupuje pod prezývkou The Hooker, pridáva videá, ktoré zachytávajú jeho nevysvetliteľné zážitky. Skôr ako však strašenie začalo u neho doma, Nick cestou domov z práce natrafil na zvláštnu čiernu postavu, ktorá sa objavila v strede cesty. Verí, že práve ona ho nasledovala až domov a začala mu poriadne strpčovať jeho život. Creeps me out. Stairs over there at the door. Fuck. JC's, you're my witness. You heard whatever's at the door, right? God, if cats could fucking talk. Pred 2 rokmi zverejnil svoje prvé video, kde hovorí, ako si myslí, že v jeho dome niekto je. Prechádzal sa po celom dome a hľadal narušiteľa, keď zrazu na jeho vchodové dvere začal niekto klopať naozaj zvláštnym spôsobom. Viditeľne rozrušený dvere otvoril, no na jeho počudovanie sa tam nikto nenachádzal. A ak ste o tom ešte nikdy nepočuli, v niektorých kultúrach je jeho čin odsudzovaný. Hovorí sa totiž, že ak vám niekto v noci zaklope na dvere, máte skontrolovať, či tam niekto naozaj je. Pretože ak tam nikto nie je a vy otvoríte dvere, pozývate to k sebe domov. A to bolo pravdepodobne to, čo Nick urobil. Some noise coming from in there. Oh, hell no. What the fuck? Dude. Strašenie sa začalo postupne stupňovať a Nick začínal byť stále viac a viac vydesený. Keď sa pred jeho zrakom otvorili dvere, vydesilo ho to natoľko, že musel ísť von. Nevedel však, že veci sa začnú ešte viac zhoršovať. Dude, what the f***, man?
Who's in my garage? Whoever it is needs to leave. Oh. Fucking out of here. I'm leaving. I'm out. Where's my keys at? Hlasné búchanie na dvere začínalo znieť viac agresívne a Nicka práve to desilo. Očividne si však na jeho situáciu začal postupne zvykať, pretože nabral odvahu a vošiel do miestnosti, z ktorej toto búchanie prichádzalo. A i keď dúfal, že tam niekoho nájde, našiel iba holú miestnosť. Rozhodol sa preto vo svojom dome rozmiestniť niekoľko kamier a sledovať, čo sa v jeho dome bude diať, keď to on nevidí. Netrvalo dlho a na kamere sa mu podarilo zachytiť toto. Podobne ako aj u divákov, aj moja prvá myšlienka bola, že to musel byť on. Nick však natočil video, v ktorom vysvetľuje, prečo to on byť nemohol. This is my living room. Okay, there's my room back there. Okay. There's a wall and a door. I understand I'm a very big skeptic myself I do believe that there's a good and there's a bad. Evil energy definitely can't explain what's going on in my house. Ako sme mohli vidieť, na mieste, kde sa tieň objavil, je z každej strany steny. Nick by teda nemal možnosť nepozorovane prejsť do garáže, aby z nej následne mohol vyísť. Čoskoro kamerové záznamy zachytili aj hlas tohto ducha. Na začiatku môžeme počuť, ako sa celým domom ozýval zvuk, ako by niekto vysával. A potom všetko naraz stíchne a krátko predtým, ako sa otvoria vchodové dvere, môžeme počuť je tu. Ako by niekto oznamoval niekomu tretiemu Nickov príchod. Rozhodol sa natočiť jedno z videí, kde zvykne hovoriť o zhoršujúcej sa situácii, keď sa stalo toto. That's fucking weird. I never... Video, ktoré zverejnil, je zostrih viacerých udalostí, ktoré sa mu za uplynulé obdobie udialo. To, čo však nasledovalo pár dní potom, bolo omnoho desivejšie. That's why I'm setting up the camera right now to find out, what the fuck it is. Max, shut up. Ain't nobody here. Štekajúci pes upútal jeho pozornosť a práve vďaka tomu si všimol, že sa opäť v dome nenachádza sám. Pozorne sledujte podlahu a všimnite si, ako jasne môžeme vidieť tieň, ktorý sa hýbe. Všimol si to aj Nick a keď sa rýchlo vrátil po kameru, v kuchyni sa okrem jeho psa nikto nenachádzal. Nick na svoj účet pridáva videá aj naďalej a jeho situácia sa stále viac a viac zhoršuje. Kto vie, možno ešte niekedy v budúcnosti budem mať možnosť vám o ňom opäť niečo porozprávať. Ak sa vám video páčilo, dajte mi do komentárov určite vedieť, či chcete, aby som ich robil častejšie. Medzi tým sa majte a ja sa na vás teším pri tom ďalšom. Pekné sny.